летим до Штокхолма. Причем пинаме туда. Вообще. Зрям някакви разлики, я ми бил в машин стравяне. И до Штокхолма след екзамен. Маме, скоро това един мешка, ние... Че поежа в паса. Ние ще си имам обед за Lindex. Купим по... Аз не имам да мине. Увидиме, какво среднеме. Ja som dorazila do izby a pekná izba. Postielka. Rolám tak, že mohla si to byť so mnou, pohodičke. Telka je, všetko je, stolik je. Práve som zistila, že tu je chladnička. To je akékoľže, proste toto vlastne na sedenie. Ale tu na je chladnička. Tu je inakže super aj akože do bytu, keď má niekto malý priestor alebo čo. A sa mi tu páči strašne toto hrubá koža. Čo sú tu polo, akože spravené tácky a tie rúčky. Cool, to je fest, páči sa mi to. Akože kúpeľku som si nekúpla. Svieti sa tu kde? Tu? Tu. Kúpeľka. Cool. Ďakujem za milé privítanie, Janka. Zmeškala som lunch, ktorý bol o druhej. Čo ma akože úplne, že svoje, lebo tak akože ja jedlo. Ale tak tam v tom showroome by mohli byť nejaké nibos alebo čoči. Každopádne hotel je super. Som v hoteli, ktorý sa volá Nordic. Volá sa Nordic Light Hotel. A ďakujem... Počo som tu hola, ježišmaria. A je to tu fakt pekné, takže ďakujem Lindexu za zorganizovanie tohto celého. Je to tu fajn? Dostala som takto brožúrku o Štokholme. Som sa troška zľučila. Dobre svetlo tu je. Na zdravie. My už pijeme. Na zdravie. Joj. Ako nováčik pri tataráku, čo na to hovoríš? Že je to tatarák. Že to je tatarák? No. Bude ti stačiť? Neviem, však počkaj. Nezavíď mi to hlavne, dobre? To je iba moje. Na druhom. Tragedy. Tragedy. Do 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 Je 1 hodina ráno a ja vám želám dobrú noc. Po včerajšku prichádzajú ľudia, to je raňajky ako inak English breakfast. Ale sú to také nejaké zvláštne, to je to frankfurtky, čiže sú to.
Takže takto vyzerala tá loď vlastne akože, ale takto vyzerá teraz. A našli ju toto loď z 1628 roku. Toto je vlastne ten originál. Ty počúvaj ma, Rakúska, nepredbiehaj sa. Sprievodkynia. Pani sprievodkynia, kde vidíme?